kto úmyselne spôsobí nebezpečenstvo vážneho znepokojenia aspoň časti obyvateľstva nejakého miesta tým, že rozširuje poplašnú správu, ktorá je nepravdivá, alebo sa dopustí iného obdobného konania spôsobilého vyvolať také nebezpečenstvo, potrestá sa odňatím slobody až na 2 roky. 2. Kto správu alebo iné obdobné konanie uvedené v odseku 1, hoci vie, že sú nepravdivé a môžu vyvolať opatrenie vedúce k nebezpečenstvu vážneho znepokojenia aspoň časti obyvateľstva nejakého miesta, oznámi právnickej osobe alebo policajnému zboru alebo inému štátnemu orgánu alebo hromadnému informačnému prostriedku, potrestá sa odňatím slobody na 1 rok až 5 rokov. Dobrý večer. Zajtra musím zvolať Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky, vládu a hovoriť s koaličnými partnermi. Hneď potom odcestujem do Paríža na bojovú poradu o Ukrajine, ktorú narýchlo v priebehu ostatných hodín zvolal francúzsky prezident a ktoré sa podľa všetkého zúčastnia všetky členské štáty Európskej únie, ako aj niektoré nečlenské štáty, ktoré sú však členmi NATO. Dôvod porady je jasný. Včera som pri príležitosti 2. výročia vojny na Ukrajine povedal, že stratégia Západu vo vojne na Ukrajine zlyhala. A postavil som otázku, aká bude ďalšia reakcia Západu. Buď po A pôjde do totálnej eskalácie napätia a ďalšej bezhraničnej vojenskej a finančnej podpory Ukrajiny, hoci si uvedomuje, že o rok či 2 budeme na tom istom mieste ako teraz. Alebo po B Západ predstaví zmysluplný mierový plán. Nebuďme naivní. Som presvedčený, že po A je správne. Z informácií o témach, o ktorých máme zajtra hovoriť, idem ráz po chrbte. Aj preto musím zajtra ráno hovoriť s bezpečnostnými, spravodajskými a politickými zložkami štátu. V jednej veci mám však úplne jasno. Aj keby ma mal môj postoj stáť funkciu predsedu vlády, urobím všetko, aby som zabránil priamej účasti slovenských vojakov vo vojne na Ukrajine. Myslím si, že už som dosť dlho v politike, aby mi zmekol úplne mozog